Sofiou. Čus si. Čus. A tu natáčam za Sofiou. Ale už... No, Sofia? No my tu síce hráme kreatív, ale zase trochu sme sa stratili od našeho takého... pardon, Sofia, ja som ti zavrela prednosu. Nevadí. A toto sme tu všetko vyrobili. Také tu drevené. Sice je to drevené, ale ľudia. Je to lepšie. Máme, my natáčame. Čo natáčaš? Tak si zavrti vrátka. Sério, dobre. Tak zavri, Sandra začína natáčať od znova. Prosím. Znova? Sandra, mama nám to pokazila. Ľudia, pardon, mám reklamu. Čo hľadá? Čo? Je holka, ty prdlo. No šla tvár. No, už ti tá reklama skončila. Neskončilo, ale to je žátek za... Druhé. O. Je to holka, áno, zase je holka. Dobre. Reklama skončila. Ešte to trvá 1 minútu. Poď ku mne. Prečo máme zničený strop? Jaký strop, Sofie? Ľudia, pardon. A ja mám reklamu? Kde som? Ľudia, kde som? Ja sa nevidím. Už vidím. Kam je myslela? Počkaj, mne trochu zblbol tablet. Okay. No a ľudia... Ja si idem robiť parkour. Som sa bol. Au, ja som to nezvládla. To je ryba? Aha, to je loď. Au, nemôžem ísť. Tak čau. Čau, Sandra.